Volkswagen tvrdí, že všetky ich autá v Európe sú v súlade s právnymi požiadavkami a spĺňajú prísne ekologické normy. Odborník však upozorňuje na to, že normy spĺňajú tak povediac na papieri. V nejakých laboratórnych podmienkach musia naplniť tie kritériá spotreby a tým pádom aj emisí, naplnia tie limity pri nejakom konkrétnom spôsobe jazdy, ktorý je prispôsobený práve tomu, aby ich naplnili, a pri mnohých autách sú reálne výsledky pri normálnej prevádzke výrazne odlišné. Ak nové modely vozidiel spĺňajú potrebné limity, úrady im vydajú typové schválenie a automobily sa môžu začať predávať. Čo sa týka automobilov značky Volkswagen, takéto schválenie udeľujú nemecké úrady. Pokiaľ európske schválenie udelí ktorýkoľvek členský štát, takéto schválenie je platné vo všetkých členských štátoch Európskej únie. Ak sa na Slovensko dostali vozidlá vybavené zariadením na utajenie emisí, pri klasických emisných kontrolách ich nenájdu. Zisťuje sa teplota motora, otáčky motora, dymivosť u dieselových motorov. Na základe týchto konkrétnych údajov sa nedá zistiť domontovaný alebo namontovaný software. Prísnejšie kontroly noriem ešte pred predajom vozidiel už avizuje Európska komisia. Keďže sú veľké rozdiely medzi tým, aké sú výsledky v laboratórnych podmienkach a realitou na ceste, preto Európska komisia pripravila nové pravidlá, na základe ktorých sa už budú testovať nové motory priamo v reálnych podmienkach na ceste. Nový spôsob testovania bude platiť už od začiatku budúceho roka. Kristián Čekovský, RTVS.